Takže čus, moje meno je Nuke a ja vás vítam u úplne nového let's playa z hry Minecraft. A možno si hovoríte, Nuke, čo? To je kto? Oh my god. No takže som úplne nový youtuber, ako predtým som mal YouTube kanál, ale na tom som skončil. No a teraz som na tomto, úplne nové, to by malo byť prvé video. Môj kanál sa možno nevolá Nuke, to ešte neviem. Keby ste počuli nejaký smiech, v pozadí je tu môj brat, alebo môj brat tu pozerá nejakú paródiu, alebo ja neviem čo, to vás nezaujíma. A pokiaľ ste si mohli všimnúť, toto je Pedrov save, pokiaľ ho niekto sledujete, ale je to save po 150. diele, ktorý on už má predtočený. On už má 150. diel natočený aj s pani Pedrovou. A ja ho teda osobne poznám, mám ho na sklepe. A dávam tento save, nech si na ňom zahrám. Melóny. Tak, takže no, v prvom rade dúfam, že sa vám moje videa budú páčiť. Samozrejme nepíšte mi do komentárov, pokiaľ sa na to vôbec niekto pozrie, že som copyright Pedra, lebo ja mám dovolené na tomto svete točiť. Vlastne vy to máte časť dovolené. Myslím v diele 135 alebo tak niečo hovoril, že je mu jedno, či keď si niekto stiahne jeho save, či z neho bude točiť. Takže my sa zatiaľ previažeme, zatiaľ čo ja budem kecať. No teda dúfam, že sa vám budú moje videá páčiť, budem to točiť myslím iba v základnej 720 HD. Nebudem to niekde točiť do 1080 pixelov, lebo ako na minulom kanále som to točil a bolo to hrozné sekanie. V tomto úvodnom diele vám vlastne iba ukážem nejaké zmeny na tomto svete. Tak to ideme k jednej zmene. Ako sú aj nové veci, hej, ale toto je základná zmena. Toto je táto mopravka. Predtým to bolo úplne inak zmenené, ja som ho už skúšal, ale no. No takže medzi týmto počúvajem ja kecať, mám ukázať teda moju trapku a dúfam, že sa vám teda moje videá budú páčiť. Ja budem sa snažiť to čo najčastejšie, ale predsa len mám aj školu a no, ako není to sranda. Takže v prvom rade je pre mňa ale hlavný YouTube. Škola niekde tam úplne vzadu. Môžem sa to trošku nájsť, aj keď má end farmu, ktorá je tiež trošku upgradenutá. Ale vážne len tak, že sa tam pridalo pár bordel častiek. A to je vlastne asi všetko, čo sa týka upgradeov tej end farmy. Takže zatiaľ tento prvý úvodný diel bude taký, skôr sa dá povedať, taký trapný, pretože vám tu budem iba trošku prevázať a blá. Sugar farma myslím, že tiež by mala byť automatická, alebo nie. To tiež ešte neviem. Inak potom Pedrové veci, čo ako on keď hral, tak som samozrejme na začiatku mal jeho veci, ale ja som ich dal buď do čistý, alebo neviem, som ich využil. Tento save hrám tak 3-4 dní, ale ja mám svoje naenchantované veci. Prvý enchant, žiadne knižky, na toto som použil knižku Fire Aspect Sharpness, alebo to ako Sharpness tam bola 3, ale aj tak. Takže zatiaľ to pokosím farmu. Ja sa budem snažiť hovoriť čo najhlasnejšie, pretože keď to budem renderovať na YouTube, dúfam že to pôjde. Ale myslím, ako
také lagy zase nie sú až, nemám vyloženie počítač na točenie. Toto je najlepší počítač ako Asus, ktorý je dostupný momentálne na Slovensku, aj Česku myslím, a je to ako počítač taký všeobecný, nie je to počítač vyložený na hry, no je to skôr notebook. Je to notebook vlastne, ja tu keď som počítač, ospravedlňte ma. No takže až také lagy hľadom nebudú, ale mám fajne točiť modpacky ako je Tekkit Lite, Tekkit Classic, ja neviem, nenapadám, Attack of the Beton, Galacticraft, Futurecraft, Čarovný Minecraft. Potom točíme aj s kamarádom občas, s ktorým som ako už točila na jeho kanále, tiež není boh vie aký úspešný na tom jeho kanále. Na jeho kanále akože mám jedno video s ním, z Čarovného Minecraftu, ale to už jeho to už prestal baviť, takže neviem, no. Rád by som s ním točila, keď on nechcel. No to jedno, kanál vám dám jeho tak či tak do popisku. Dúfam, že on hodíte odber, ale najskôr ho hodte mne. Dúfam, že ma aj dobre počuť, lebo tieto notebook mikrofóny nie sú bohviečo. No, tak. Ja premýšľam, ale asi čo by sme mohli urobiť, tak je to pardon za premýšľanie, som taký typoval. Mohli by sme si zobrať takto, kde sandstone posunúť. Tak si zoberieme trošku sandstoneu a postavíme si nejaký baráčik. Máme nejaké schody? Myslím si, že to niekde sú schody, to sú schody. Ja si ešte pár dorobím. Keď už nič nerobím, tak aspoň tento teraz si obrátime. Ale ja by som ten baráčik ako postavil niekde v tej vesnici, alebo ja neviem. No, teraz ne, tak nejak. Alebo by sme ho mohli postaviť rovno tu, to také funny sídlo. Tam, takto ako môžete vidieť na tomto mojho pohľadu, tam máme farmy, villager farma, štátová plošina, momentálne teraz nepoužívam žiadne mody, ale no. By sa mohlo zmeniť aspoň na Optifine na too many items. Nejaký dirt si zoberieme ešte potom. Som hrozne šmatlavý. A to je portál Česká nejaký tu, myslím. Grát používal lepšie ako, ale ja mám vážne, že sú plné, tak to sú portál Česká, ja sa im nehovorím. Briky. Portál Česká. Takže odpracujem nejaký bordel pravičný, ktorý si za sebou určite nejaké zoberiem. Baráček nebude veľký, bude to taký štartovný taká štartovná džura, aby ste vedeli, že neviem stavať. Samozrejme budem točiť aj iné hry, nie len Minecraft, o tie hry si môžete požiadať. Ešte dneska mám v pláne natočiť Let's Play z hry World of Tanks, celkom známa hra. Nič ma napadá, že by som mohol urobiť taký timelapse a pustiť tam nejakú hudbu, ale
je to nejak pretože ja vždy keď robím timelapse alebo proste robil som a pustil som medzi to nejakú hudbu, tak tú hudbu nebolo skoro vôbec počuť. Ale všetko ostatné, hej. Takže timelapsy budú, až keď to nejak poriešim. Nahrávam teda cez Atu, to odkaz na stiahnutie vám dám do popisku videa. Hádam. Až na to nezabudnem. Takže sa na to asi nejak nespoliehajte, lebo jasné. Kto pozná vie. Potom môj Facebook profil, ten vám tam tiež môžem dať, fanpage a jeho osobný profil. No, dávam tam asi aj osobný profil. Lebo vážne ešte budem potrebovať zobrať stromnosť 2 takých záchoby pre istotu. A rovno sa aj vyspím. Možnica drožku. Potom ten screenshot, to si nevšímajte, to som niečo iba skúšala, alebo skôr screenovala. No, sa vrátime do tej stavby, ale vážne to bude iba taká ďúra na ubytovanie. Bo ja neviem stavať a kto si bude myslieť, že je to pekné, tak nechcem povedať škarte. Lebo pokiaľ som ja postavil niečo pekné, tak je to určite celý svet dier kráľa a to ste mali vidieť, keď som to skával. Cítim sa, ako keby som mal voľné. Quake Pro. To takto vyzerá úplne, že idete úplne sprint. Môj brat si tu púšťa nejaké Minecraftové 200-ročné. No, ja som teraz ticho, lebo neviem, čo mám komentovať. No, určite by som ešte dneska teda chcel natočiť ten LP z vodka. Samozrejme, ja som na vodku najväčšia lama, takže no, to bude ťažké so mnou. Inak samozrejme, vážne si každý váš like, koment, odber, čokoľvek. Som rád, že ma podporujete niektorí, alebo tí, ktorí mi dáte like, koment, tak som rád zaň, pretože to nemá tak niekto po prvých 2 videách, ja neviem, 10 odberov. OK. No vážne som no. Tak ja sa snažím teraz čo najviac to komentovať, takže blbosti ospravedlňte. V prípade to možno vypípam. Ale ja ospravedlňte bak. Inak keby niečo tento svet sa ešte spýtam Pedra, pokiaľ dosiahneme čo najrýchlejšie, dajme tomu 10 odberov, tak tento svet najnovší vám dám do popisku videa. Aj bez jeho súhlasu, aj keby mala zabanovať čokoľvek pre vás.
pre mojich fanúšikov, hej. Ježišmaria, ja som debil. Prečo mám taký rýchlo? Ja sa pokúšam stávať čo najkrajšie, to ide, ale... Vám vážne stačí iba raz ťuknúť. No jednoducho zatiaľ vykopanie. Tento barak možno určite dostávame na budúcom dieli, lebo vážne nechce sa mi točiť zase dlhé diely. No ja ďalšia vec, kto by sa čudoval, tak netočím cez Bandaikom. Bandaikom je pre Srbov, ako nič proti vám, ktorí cez neho točíte, ale ja to nemám rád, proste 10 minút musím mať video a musím mať 500 000 odberov v pohode, tak ako. No, kto by to ako cez to točil, keď môžem točiť cez niečo, kde môžem streamovať s 0 odbermi. Počkajte, to sa mi tak nepáči až tak. To by ma dalo inak to. Jak by sa tak šlo spraviť. Ja vážne neviem, čím to mám komentovať, takže ospravedlňte ma. Inak, čo ešte plánujem, tak plánujem nejaké videá s youtubermi, slavnejšími trošku. To je jedno. Neviem ani čo, poriadne plánujem ešte. Vážne nie som na to ešte pripravený tak nejak epicky. Pozadný východ. Tu je jedna dvera. Aha, to je také ten nie jedna dvera. Keď na tom sa zamyslím, že jedna dvera. Tu možno nejaké takto okienko. Na dvierka. Mám rád baráky s oknami, ale... Toto sú... takto, dáme si challenge. Pokiaľ do konca tohto mesiaca dosiahnem 20 odberov alebo viac, tak natočím špeciálny diel so špeciálnym hosťom a na to sa môžete vážne tešiť, lebo by som dal už viem akú kvarc by tam mohol ísť celkom. Dobre, si rovno aj tie dvere a tu speed. Len trepí. Nehnevajte sa. A kvarc som tu niekde videl. V skle. Tu potom si zoberieme takto sklené panely. No, svetlo zbereme to. Žlté sú pekné. To modré sú krajšie. Kvarc som tu niekde nadpol. To stačí. Zoberieme si ešte nejaký ten sandstone. Takže schody. Aj tak môžem byť príde do bordelu. Bordel je niekde
keby ste sa pozerali, že je to nejaké predstavané, ako tá farma, tak ja osobne som tú farmu zvolil iný prístup a stávam ju inak, ale chce to hrozne veľa surovín. Stávam inak teda a je to vážne šajšie, mi preto príde, alebo také pozitívnejšie. Lebo tam tradím aj také tie itemy, ako sú tieto, tu, čo vidíte, nožnice, môže fishing roty. No jasné, nožnice, flintstone steel a fishing rod. Quartzu máme zatiaľ dosť, panelov, no, skla. Dáme asi toto, alebo dáme toto. Mohlo byť. No, vidíte, ako to vyzerá. Môžem rovno skopať. Jaj, ne. A to si predstavte s takouto lopatou. Pedro tu mal hejs dvojku. Predstavte, čo by sa narobilo s tou hejskou. Ani to, čo máme, bude stačiť. Dúfam tu diery. Sa nám opäť smieva. Niečo mi robí, že toho kvarzu bude málo. A niečo mi vrádi, že mám pravdu. Som videla ešte niekde, ale tu ešte tento. No tento raz na zozname tak nebudem, tu by mohol, nie. Chlad a sneh. No jej. Čo? Fuj. Nemáme chlad. Čože? Však som mal to videl 10 stakov. To si robíte srandu. Fú. Robíme to takto, nebudem vás zdržovať, takže ja tento kvarc si rozložím a vyťažím ho spoločnom. Ja to zatiaľ strihnem a budem pokračovať po tom, ako vyťažím. Takže zatiaľ čus. Takže som späť a pokračujeme. Vyťažil som to behom do 5 minút. Mám 141 blokov, dúfam, že nám to bude stačiť, ale toto už by vážne malo. Ja sa môžem urobiť. Ten barak stávam len tak pre vás. A už pomaličky urobíme podlahu, vyplníme skla a budeme sa ku koncu videa. Ježišmarja, kam som to zapadol. No ale dneska teda bude to vodko. Ale no neviem ako, ale pochybujem, že dneska ešte natočím nejaký tekid alebo tak, alebo niečo ešte iné. Napíšte mi, čo chcete, aby som z tohto sveta točil, aby som tak nejak kopíroval Pedra sa dá povedať. Alebo či nechcete, aby som točil z nejakého svojho sveta, alebo začneme úplne na novo. No, tak môj svet, svet Jirky Kráľa. Jirka Král, jeho channel by mal byť tiež v popisku videa. Čo? Ono to nestačí.
si čerstvé buňaky. No, tak či tak nám to nestačí. No, kde som to ja videl? Som tu niekde proste videl. Empty map. Čo by mohlo byť v tých výrobkoch? Alebo v tých výrobkoch. Tu niekde v tomto bordeli. Nevera. Jaj, ježiš, predstaviť čo to chuťa, že ten predbeh, ty kokos. No tak neviem. Fú, no to je problém. Tak ja urobím ďalší strich, budeme zbierať kvars a vrátim sa k vám potom, ako nazbieram. Takže zatiaľ čus. Takže pre začiatok pokračujeme. Mám zatiaľ 20 kvars bokov a tie už by mali stačiť. A myslím si, že aj budú. No tak nie. Alebo, že by? Vyšlo mi to presne. Ježiš. Dúrky. Či dvojka sem dáme nejakého, teraz nie. Robíme skla. Neviem, povedzte mi váš názor na ten update 1.7, tie farobné sklá. Ja viem, že už to bolo dávno, ale takže tak by som chcel vedieť váš názor. Mne sa to celkom ako páči, lebo môžem si urobiť, je veľa farieb tých skiel a to je dobré. Že nemusím trebať vysieť iba na neviem, červenej. Príklad, hej. Nič proti červenej. Toto by si mal... No, nevadí. Takže máme čiastočne domček dokončený. Myslím, že zbytok už dokončíme v ďalšom dieli alebo offscreen. Takže ja sa pôjdem rozlúčiť, ešte na malinu a nemusím strich. Takže pokračujeme. Bol to vážne strich na 2 sekundy, musel som sa aj reálne, potom bolo mi to nejako padlo. Inak spúšťam to cez klasický Minecraft launcher, žiadny feed debit alebo niečo také. Minecraft launcher, ten vám asi do popisku nedám. Ako mohol by som, ale to, no. Jednoducho nie. Ale mohol by som dať do popisku nejaké tie launchery, technik launcher a teda. No takže, screenshot. Majte sa pekne, užívajte si života, ďakujem vám za každý like, odber, vážne si to, že vás sa na mňa pozeráte, dúfam, že sa mi bude dariť, dúfam, že ma budete podporovať a všetky podrobnosti a tak sa dozviete v popisku videa, aký bude. Takže ďakujem vám ešte raz za pozeranie, majte sa pekne a ahoj.